Vitajte pri novom dieli podcastu Share Talks. O to sú vami opäť vaši obľúbení moderátori Maroš a Lukáš. Dneska budeme hovoriť o premiére filmu Tvorca, The Creator, výnimočnom sci-fi, o ktorom neviem, že či ste počuli. Buď ste sa naň tešili, alebo ste o ňom v živote nepočuli, ale my vám vysvetlíme, prečo je veľmi dôležité naň dávať pozor. Ale ešte predtým niekoľko zaujímavých noviniek. A to sú skorej novinky naše, že čo, čo my teraz, čím žijeme posledné týždne, alebo teda posledný týždeň. Minimálne ja, ja som dostal teda na vyskúšanie najnovšiu FIFU, EA Sports FC, teda nie FIFU 24, ale EA Sports FC 24, ako krkolomný názov, to už som miliónkrát hovoril, odtedy ako sa akože roz, rozišla FIFA, alebo teda EA Sports o, s FIFou. No a musím povedať, že, že príde mi to veľmi podobné a myslím, že to, tým sa aj vývojári netajili, že to tak bude, ale sú tam nejaké novinky. Ja akože viac to nejak tak rozpíšem v mojej recenzii, ktorú potom dáme na hernú zónu, ale tak v skratke som veľmi sklamaný, že tie také single player módy sú stále také na druhú kolaj odsunuté, oproti tým, akože multiplayerovým, čo je logické, pretože tie multiplayerové reálne zarábajú, že tá FIFA žije z tých mikrotransakcií, čo nie je žiadny šok. A nie je z so fyzických kópií, alebo teda z so predajom fyzických kópií. Čiže je to také, ako na prvý pohľad sa mi zdá, že ako keby hrám predchádzajúcu FIFU, ale je to proste akože nová vec. Sú tam nejaké zaujímavé novinky, ktoré aj podľa mňa niekedy Treba ich trošku upraviť, pretože sú až moc silné, mám pocit. Lebo tam každý hráč ako keby má nejakú špecializáciu, že tento vie riadne dobre prihráva, tento má perfektnú strelu, ktorú nechytí proste tvoj bránkár, tam ten zase vie prihrávať a to je taká prihrávka, ktorá sa nedá zablokovať, alebo teda je vždy presná a podobné. Čiže je to také, ako keby také čítovanie, mám pocit, v niektorých ohľadoch. Čiže to treba nejak tak upraviť, mám pocit. Ale tak viacej dojmov potom Prezradím vlastne v samotnom článku u nás. A mám pocit, že, že teraz v poslednej dobe iba futbal, futbal u mňa. <laughs> čiže, čiže asi tak. A vidíš tam nejaký rozdiel oproti predošlým FIFam, No však to je taká herná séria, ktorá proste z povinnosti vychádza každý rok, aby tam boli tie aktuálne údaje a tie aktuálne hráči a všetky tieto veci. Mm -hmm. Ale po technickej stránke to je veľmi taký pomalý vývoj kde medziročne sa nemení takmer nič, ako keď si pozeráš, že medzi 5 rokmi, alebo tak už tam vidíš no nejaký posun. Čiže Ato. vidíš tam teraz, že odhliadnúť od obsahu, len po čiste technické stránke nejaký zásadnejší rozdiel proti minuloročnej FIFE napríklad. Zásadnejší to není a myslím, že oni ani nemôžu prinášať nejakú revolúciu každý rok, keďže to by sa ani nedalo. Hej. Možno by sa dalo, ale asi na to to není tá ich priorita. Ich priorita je proste zarábať na, na to minime, čo vždy donesú akože do tej novej hry v hej. Ale sú tam nejaké také veci, ktoré sú super, že, že si poviem, že super vec, že, že fajn je to aj, aj celá tá tá atmosféra pred tým zápasom, že nie je to len také, že teraz si zapneš hru a, a už už sú hráči na, akože na ihrisku a už sa hrá, mm -hmm. ale je to také, že tam vidno, že ako fanúšikové idú na štadión. Vieš, takéto malé detaily, vidíš komentátorov na komentátorskom stanovišti, že ťa to tak dá do toho zápasu, ale reálne keď už príde na ten samotný zápas, tak je to strašne podobné tým predchádzajúcim dielom s nejakými minimálnymi zmenami, hej, že, že nejaké lepšie animácie, hej, aj tak keď sa tí hráči akože sa tam niečo stane, sa nejak tak narazia, tak vtedy tá animácia je úplne vtipná, že, že oni tam úplne urobia zvláštne pohyby, hej, že také neprirodzené zrazu. Ale tak to sú tie také veci, ktoré sa stávajú už raz za 5 zápasov. Vie, že ja nie... A to, čo malo byť, že už sa FIFA nebude volať FIFA, respektíve bude nejaká druhá hra, ktorá sa bude volať FIFA, toto už teraz platí? Ako ono, to už nebude nejaká druhá hra, čo sa bude volať FIFA. To je proste už len... EA Sports FC, hej? No a toto, čo si ty mal, je FIFA, či to je to EA Sports? To je EA Sports FC 24. To je proste FIFA nová, len sa to takto volá. No, aha, OK, čiže ty si to na začiatku nazval, že hral som novú FIFA, ale ono sa to už nevolá FIFA. Hej, hej, presne. Áno. Čiže ani akože nikde v menu, alebo, alebo keď si to stiahuješ, tak tam nikde není napísané, že FIFA. Nie, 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 už nie. Oni zmenili názov. A mám pocit, ako keby viacej peňazí investovali do toho marketingu okolo tej zmeny názvu, ako do samotného nejakého vývoja, že, že viacej peňazí asi by sa tam skorej zišlo. Nie, ja, že oni nakoniec možno cieľe nezmenili ten názov, aby trošku priputali, aby, aby priviedli opäť trošku pozornosti späť k tej, k tej značke. Ako. No proste zameriavali sa viacej na to, že oh my god, budeme mať iné meno, vieš a toto, toto, vieš. A... <laughs> oni to vlastne čím zdôvodnili? No oni vlastne od, od tej organizácie FIFA, ktorá je vlastne futbalová organizácia, ak teda to tomu, tomu rozumiem, tak oni sa nedohodli s Electronic Arts, teda vývojárom pôvodnej FIFI, teraz už EA Sports FC. No a Electronic Arts, oni povedali, že, že vlastne im bránili v nejakom vývoj ich futbalovej hry. A čiže oni sa vlastne oddelili od tej FIFI ako od tej futbalovej organizácie? Áno, áno. Ale reálne tam majú stále veľa licencií proste tých lík, že, že proste strašne veľa licencií. Ja neviem, tam je tá Premier League najväčšia, je tam La Liga. Oni sa dohodli na strašne veľa týchto licencií. Čiže tam keď, keď si to zahráš, tak akože máš tam veľa na výber. Vieš, Kdežto nejakí tí konkurenti majú problém s tým, že majú iba licencovaných pár tímov, vieš? Uh -huh. Tam je problém pri nich. No tak tak, zatiaľ som taký, že, že ako keď som si to prvý raz zapol, po prvých hodinách som si hovoril, že okay, to toto je veľmi podobné, ale sú tam nejaké veci, ktoré potešia, ale není to nič zásadné. Čiže asi takto by som to uzavrel. No, poďme asi ďalej. S fifi, fifi, fifi už sme sa dosť, dosť nafifili. <laughs> EA Sports FC-ovali. <laughs> po novom. <laughs> Dám aj ja moju novinku? No daj. To bude len skôr taký teaser, nechcem teraz veľa prezradzať, ale teda testujem. A ja som hovoril, že nechcem veľa prezradzať a veľa som prezradil. Potom. Veľa mňa. si prezradil, akože fakt. <laughs> Čakal, ty si ukecaný. No to je na to najhoršie. No tak vyšiel pred pár dňami iPhone 15, takže máme v redakcii na test iPhone 15 Pro Max. Uh. To je ten vlastne je normálny aj pro, čiže to je ten pro a potom vlastne ešte v rámci pro je akože normálny rozmer a ten väčší rozmer, tak to je ten väčší rozmer, ten max. Mm -hmm. To je vlastne jediný, ktorý má aj ten nový fotoaparát, o ktorom sa očakávalo, že to bude ten tzv. periskopový, že tam budú také zrkadielka, aby akože to svetlo vlastne ďalej mohlo ísť k tomu senzoru a že to bude ako lepšie. Tak toto je akože ten. Počkaj, ja v skratke, keďže ty máš ten najväčší, aký môže byť, a si Asi majiteľ minička, tak nie si asi veľký fanúšikom tej no, veľkosti. A o tom presne som akože chcel hovoriť, lebo nechcem rozoberať akože nejaké funkcie a tak. To potom bude v recenzii, respektíve ak k tomu spravíme aj samostatný podcast, tak aj tam uvidíme. Že, že, toto by som riešil tam, ale skôr som chcel hovoriť o tej mojej osobnej skúsenosti, ako, ako som z minička prešiel na ten úplne najväčší. Lebo napríklad minulý rok som takisto testoval 14 Pro, ale nie Max, toto bola ešte tá menšia. Čiže ako v úvodzovkách menšia, ale stále väčšia ako miničko. A strašne mi to vadilo. Hrozne som sa tešil, že kedy už ho môžem vrátiť, aby som, sa, aby som mohol zase len používať to moje miny. Okay. A neviem, že čo sa zmenilo za ten jeden rok, ale úplne mi tento, tento veľký odrazu vyhovuje. Sám sa, sám sa sebe čudujem, že či, akože čo? Ako, ja som si to aj vážil, ja používam miničko v obale takom nemoc, akože nejakom frajerskom, ale takom v podstate priesvitnom gumenom, ktorý aj vyrovná ten spodok, aby nevytrčala kamera a tak. No a na to ešte mám taký ten magnetický, takéto púzdro na doklady, čo sme sa o tom raz aj tuším aj bavili, že vďaka tomu už nemusím nosiť peniaže. Mm -hmm. A toto celé dokopy, vlastne to miničko s obalom a s, s dokladmi má 200 gramov, som si to akurát vážil minule na kuchynskej váhe a mm. tento, toto, tento max má 220 gramov. Čiže to, používam ho bez obalu, Hej, že to asi z časti ten môj dojem zlepšuje. On totiž to oproti minuloročným iPhonom prvýkrát Apple používa Titan na miesto ocele, na ten kový rám, takže ono je to o dosť ľahšie, z nejakých 20 gramov. A 20 gramov sa nezdá ako veľa, ale akože v praxi je to naozaj oveľa príjemnejšia. Plus má také zaoblenejšie hrany, takže sa aj lepšie drží. Inak, keď už hovoríš o tom Titane, tak ja som videl nejaké video, kde, kde týpek normálne sa snažil ako testoval odolnosť toho iPhoneu. Hej, mali sme to aj nažive. a videl som, že, že, iba trošku ohol a vzadu sa to celé... Ten zad, hej, pukul. že vraj ten zad. oni, oni, oni majú také teórie, že možno to súvisí aj s odlišným vlastne bodom toho ohybu, toho titánu v porovnaní s aj s hliníkom, lebo vlastne vnútorné telo je hliníkové a rám je titánový, čiže ono... Ako, ja to neviem nejak úplne vysvetliť fyzikálne, no, jasné, jasné. ale že tie od, odlišné vlastne parametre tých, tých materiálov spôsobujú iné typy tlaku na, ten, na tú zadnú stenu, ktorá je vlastne stále sklenená, ako aj minulé roky, a že to potom takto dopadá. Ale ako zase ďalšia vec je, že je to ľahko meniteľné. Apple už minulý rok urobil takú vec, že on, napríklad 13 a 14 iPhone vyzerajú prakticky rovnako, ale v iFixit, to je tá firma, čo vlastne rozoberajú do poslednej súčiastky každý iPhone a potom ešte rozrežú procesor a všetko, tak oni zistili, že je oveľa oveľa lepšie rozoberateľný a skladateľný. Dokonca od prvého iPhoneu z 2007. ma 14. najlepšiu servisovateľnosť, mm -hmm. 15. ešte len bude testovaná, ale očakáva sa, že to bude to isté. No a to znamená, že Apple vlastne chce, aby, aby ti ten telefon aj vydržal, aby si sa so vedel aj sám opraviť, alebo teda v nejakom servise. Takže ta, aj tá zadná stena sa dá akože potom vymeniť relatívne ľahšie ako na tých starších modeloch. Čiže hovoríš, že ne, nemusíš mať teda pavučinu hej vzadu že keď náhodou ho trošku ohneš. No, vyzerá to tak, akože musíme počkať ešte nejaký čas. Toto sú také nejaké moje akože dojmy z toho, ako to bolo prezentované. Asi počkajme, že ak to ľudia v praxi budú riešiť, ale zdá sa, že ide, ide to touto cestou, hej, že bude to jednoduchšie a možno že aj lacnejšie. Lebo vlastne Európska únia má taký plán, že aby sa ľahšie servisovali, servisovala potrebná elektronika, predovšetkým smartfóny a podobné zariadenia. Ono vlastne tento nový iPhone má aj USB-C, presne kvôli tomu zákonu, ktorý Európska únia prijala, že... No toto vlastne je zariadenia... oficiálna vec, ale oni väčšinou sa mi zdalo, že propagovali to tak, že no takto máte to C, za to, že sme takí dobrí. <laughs> vieš? Hey, hey. No oni takto, oni to ani nie že takto, oni, oni vlastne si to nechali úplne na koniec prezentácie a povedali, že no a okrem iného má vlastne na, na miesto Lightning C... -čko. A tým pádom vlastne môžete používať rovnakú nabíjačku ako na notebook. A tým to uzavreli a už to ďalej neriešili. Že boli trošku naštvatí na tú podľa mňa. Hej. No ale teda späť akože k tomu, že zrazu zistujem, že mať ako veľký display pri sebe, kde na ktorom vidím, že strašne veľa vecí, že v podstate to je taký menší tablet už pomaly, že normálne na to vieš napríklad aj čítať a tak. Není to úplne od veci. Ja, čiže, čiže si ale ako som fakt, že prekvapený, že si spokojný, lebo tak ty si bol ten mini zástanca mini a možno ešte doteraz plačeš niekde v kúte, že kedy bude 15 mini alebo 16 mini. No teraz sa oficiálne ukončil predaj mini, lebo tá 13 mini sa ešte stále predávala a tým, že vlastne vyšla 15 a ten, ono sa to vždycky tak posunie, že, ten minuloročný bude ako, je akože ten lacnejší a ten predminuloročný je ten najlacnejší a teraz sa to zase akože posunulo o jedno a 13 mini vlastne z tej ponuky oficiálne úplne vypadla. Čiže to je také smutné. Uh -huh. Toto je dôležitá otázka pre mňa teraz, že oficiálne ty vždy, teraz hej, vyšla 15, čiže 13 sa bude oficiálne už len predávať a 12 už zohnáš niekde niekde inde, ako na oficiálnych Apple e shopoch Ono to nie je že úplne že vytiesané do kameňa, ale väčšinou to tak býva, hej. Uh -huh. Napríklad aj teraz, keď ideš, tak počkaj, sa. Áno, tak máš vlastne v ponuke 13, 14 a 15. A potom máš ešte, ešte SE, to je akože samostatný to není, že starý model, ale proste samostatne navrhnutý s cieľom, aby bol lacnejší trošku ako tie ostatné. Ja, aj to je taký iPhone pre, pre tých, ktorí si nemôžu dovoliť originál, hej, to... Tak on je originál, ale je to väčšinou, je to povedzme staršia, vychádza zo staršej generácie, ale není to, že starý model, ktorý sa stále ešte predáva, ale je to normálne, že novo navrhnutý model, ktorý má nejaké staršie telo alebo tak. Dá sa povedať, že taká stredná trieda, hej? Čo sa týka Áno, lebo, lebo predtým, ako boli tie SEčka, tak Apple proste robil na sedláka to, že predával ti minuloročný iPhone lacnejšie a predminuloročný ešte lacnejšie, čo robí aj teraz. Mhm. Ale není je to aspoň taká sedlačina, že aspoň, aspoň na, sa tvária, že navrhli nejaký nový model pre tých, ktorí si chcú kúpiť lacnejší iPhone, že ti proste nepredajú, že tuto máš tento, čo si bohatí ľudia kúpili pred dvoma rokmi, tak toto ti ho predáme <laughs> akože zo zľavou, lebo nemáš peniaze, tak si kup ten. No. <laughs> no ale preto zámerne sa toto pýtam, pretože už môj mobil je androidový a má už takmer tri roky mám pocit, alebo akurát teraz bude mať výročie. No a rozmýšľam nad kúpou nie, niečoho a normálne som urobil, e, mám také kacírske myšlienky v mojej hlave, že normálne, že rozmýšľam nad iPhonom. Čo keby si mi povedal pred rokom, tak normálne aj by mi, ako hovoril klasik, lata z ruku vypadla. A prečo nie? Čo, čo si mal proti iPhonom? Ja neviem, iba z princípu <laughs> som bol. Nie, akože tam ide o to, že ja, ja som to bral také, že je to predražená vec, hej? že predražený Telefon. Ale keď sa viac a viac o to zaujímam, tak mám pocit, ako keby, že ten, že fakt asi tá cena, že niečo na tom bude, pretože ako je to možno aj tým, že, že tu doma to, o, má, má, priateľka iPhone. Hej? A čím viac s tým mobilom robím, tak mám pocit, že to je také, ako by som povedal, že iný, iný pocit z toho mobilu mám, keď ho používam, ako keď používam svoj. To som ti asi ani nehovoril, že ako som sa ja dostal k Apple produktom, lebo ja som bol vlastne fanúšik takých tých Apple haterských blogov a mal som Windows, potom nejaký čas Linux a išiel som si strašne tú vlnu anti-Apple kampane a potom si moja mama kúpila MacBook biely mm -hmm. a ja som jeho vlastne spustil a to bolo prvýkrát, čo som videl naživo Apple, dovtedy som ho iba vlastne registroval ako cez, cez, cez takéto, kadejaké fóra a takéto veci. Mm -hmm. A úplne som bol z toho unesený a snažil som sa to akože aj nejak hejtovať ešte popri tom, ale mi to, mi to vôbec nešlo a potom ešte jeden kámoš si kúpil prvý iPhone, vlastne si ho dal doniesť z Ameriky a to som sa snažil ešte trošku zhejtovať a ešte horšie mi to išlo, potom mi odišiel notebook, tak mama, že teda však používaj chvíľu tento môj. No už som jeho nevrátil od vtedy. A už som o pár, o pár, mesiacov som už hľadal na eBay. To bolo akurát presne, keď vyšiel prvý iPhone, tak on vyšiel, potom zakrátko ma teda ten môj kamoš a ešte vlastne predtým, ako vyšla dvojka, tak ešte som aj ja stihol ten môj prerod a ešte som si stihol vlastne ten prvý objednať. Takže som ho mal vlastne spolu s tým MacBookom. Čiže u mňa to bolo, mňa to bolo naraz, že aj iOS, aj MacOS bol ten zážitok taký nejaký spoločný. A už to potom išlo. Tak ty už dlho, kopeš za Apple za tým Apple. Áno, tak už asi je dlhšie ako za Windows. Hm? Keď ešte rátam aj tú moju Linuxovú epizódu. Ale pošlem ti teraz obrázok, že keď si spomínal to, že, že, si mal k tomu taký, akože, alebo doteraz máš takú nejakú averziu, tak ja som si minule googlil, že nejakú novú funkciu na OS, že prečo tam nie je. A konkrétne mi vadilo, že prečo widgety sú len v jednom riadku. Tak som, tak som našiel na Reddite túto odpoveď niekoho, kto sa to pýtal, to isté. Okay. Prečo Apple nepridá ďalší riadok na domovské obrazovka a niekto mu tam odpoveda a čo keby tak nám Apple dovolil dávať si widgety, kde, kde chceme my a chlapík mu to wow, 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 tak počkať, počkať. Čo si myslíš, že si vo vlakne Androidu? <laughs> <laughs> to, aj, to aj dám do popisu tento obrázok, aby si... <laughs> to to snáď nezabudnem, prepačte, ak zabudnem. Áno, akože takto to je proste. Apple nám hovorí, ako máme správne používať naše zariadenie a keď s tým súhlasíme, tak máme krásne zajtrajšky. A keď s tým nesúhlasíme, <laughs> máme smolu. Neviem, ako, je to možno tým, že ja, ja porovnávam trojročný Android s so novým iPhone, vieš, tak to je asi veľký rozdiel, by som povedal. No neviem, Ale... tak však moje miničko tiež už je A nechcem, nechcem, ísť do tejto debaty Android versus Apple, alebo teda Áno, akože mne sa, mne sa viac páčila, tá, ako to, táto debata má však zmysel, ale, ale, tak to asi nevyriešime. Ale asi by som odtiaľ odstránil ten rozmer tých financí, pretože ja mám napríklad trojročný iPhone a e, manželka má asi 5 ročný. Cera má teraz dostala prvý telefon, tak tam ešte vlastne ten predošli. Tým, že si kúpiš, alebo teda tvoja skúsenosť, predpokladám, že mi povieš, že je taká, že oni aj dlho vydržia, hej. Áno, a to nie je, že moja skúsenosť, to je my sme o tom mali aj s Janom Trangelom v minulosti podcast o vlastne dobe, po akú spoločnosti udržujú softverovú podporu pre svoje operačné systémy na smartfóny. A tam je proste iná filozofia. V iOS máš 5-6 rokov stále ti idú vlastne najnovšie verzie operačných systémov na tých telefónoch. Pričom je tam nejaká garancia toho, že to nebude že akože nepoužiteľné, že bude sa to normálne dať akože využívať. Mm -hmm. No a toto, akože toto vždycky prekvapí človeka, ktorý prichádza z Androidu, ktorý povie, že ja neviem, má dvojročný telefón, alebo troj a že už mu tam nejde nová verzia a mu to príde akože normálne. A potom tie Appleisti sa na tom akože čudujú. A oni to vraveli, aj keď predstavovali tento nový iPhone, že vlastne Apple samo sa hlási k tomu, že tie iPhony sú, že si veľmi, veľmi držia cenu na jej handovom trhu. Čiže ty si vieš kúpiť normálne akože z druhej ruky a vieš to ešte dosť dlho celkom fajn používať. No a potom sú také tie e-shopy, ktoré vlastne predávajú tie vyčistené a, na, a na novo proste nachystané iPhone, kde to vieš kúpiť naozaj že za pár šupov. Však sme mali aj podkaz z jednej z tých spoločností, z toho najznámejšou. Mm -hmm. Či, čiže akože ty vieš normálne si kúpiť, ja neviem, za 200 eur iPhone a ďalšie dva roky ho úplne komfortne používať, bez toho, aby si naražal na nejaký proste hej, na nejaké situácie, že ti teraz neotvorí správy alebo ti, ja neviem, zamrzne, keď ti bude niekto volať alebo niečo. Že, že, že ako toto vôbec, tam, tam neni téma, že by sa niečo také niekomu dialo. Čiže to, či, či, ako keď sa odosobníš od toho, že musíš mať aktuálny tohtoročný naj, najnovší model, tohto tak vlastne nie. to neni nejaká akože finančne uh, náročná záležitosť, že mať, mať akože iPhone, no. <laughs> No, Nehovoril som, že je to ekologickejšie, že keď, keď vlastne to isté zariadenie sa používa dlhšie, tak to je to menšia zaťaž na životné prostredie. Hmm. Než keď máš v šuflíku 5-6 Androidov, lebo každý rok ho musíš vymeniť alebo každý druhý rok. No aby sme sa vrátili k pôvodnej tvojej téme. <laughs> Čiže na 15. Keď ťa najviac prekvapilo, že ti vyhovuje aj napriek tomu, na tom, čo máš to Pro Max, ak sa nemýlim, tak ti prekvapivo najviac vyhovuje to, že, alebo teda, že ti iba vyhovuje to, že je, aj napriek tomu, že je veľký, tak ti to až tak nevadí. Áno, akože tam je aj lepší fotoaparát a ďalšie veci, Jasné. ale tak to nebudeme teraz rozberať, ale skôr ma toto zaujalo a toto není nejaké špecifické pre 15 to by platilo aj pre, pre 14 aj pre 13 tak... Ale ako sa zmedil tvoj pohľad po roku? <laughs> akože ja sa stále, stále som to ešte úplne nespracoval, <laughs> Je možné, že z dlhodobého hľadiska by som to nevedel takto riešiť, lebo keby som ho mal... Teraz ho nemám v obale, hej, ale keby som, že, že som si ho kúpil za tých proste neviem to koľko tisíc, niekoľko eur a chcem ho používať povedzme 5 rokov, tak asi by som musel riešiť aj nejaký obal, už by bol potom ťažší. Potom by som riešil, že kde vlastne by som teda nosil tie doklady, hej, dlhodobo, čiže to by bola ďalšia nejaká hmotnosť navyše. Možno už potom by mi to nedávalo zmysel, ale že čisto ako samotné hole zariadenie je to naozaj akože príjemný zážitok. Je to veľké, ťažko sa stláčajú, povedzme, tie tlačítka, hej, keď, keď je ovládaš jednou rukou, tak úplne je to zabité. Ale zase vieš pomaly už také tabletové veci robiť, že vieš si tam normálne otvoriť nejaký článok. Ja akože dosť málo čítam, preto som aj inklinoval k tým malým telefónom, že ja to hlavne využívam na krátke konverzácie, kde máš malý kúsok textu a hmm. podcasty, hudbu a tak, kde čím menšie, tým lepšie. Ale keď sa vlastne pokúsíš na tom niečo čítať, tak zistíš, že na tom Pro Max vlastne úplne komfortne vieš čítať aj dlhý text, že to je v podstate ideálny rozmer na dlhý kus textu. Že keď si vezmeš napríklad knihu, nejaký taký menší formát, kde máš ešte potom okraje, čiže ten text reálne je ešte trošku uší. tak už to není veľmi odlišné od rozmeru vlastne tohto, presne tohto iPhoneu, že koľko je taký nejaký optimálny, taká optimálna povedzme dĺžka riadku, dajme tomu a tak. Mm -hmm. no a samozrejme, aj keď máš tú konverzáciu, tak máš oveľa viac miesta, čiže vidíš oveľa viac histórie, hej? vidíš tam proste hore viac, že o čom ste sa bavili, vidíš na sociálnej sieti vidíš oveľa viac z toho feedu, lebo proste sa ti to tam viac pomestí. Akože pre zariadenie, ktoré tak intenzívne človek denne využíva, že, že povedzme niekoľko hodín denne si na tom, čiže keď si to spočítaš, že koľko do roka e, stráviš na tom zariadení, tak ten väčší priestor, ktorý ti poskytne väčší displej, vlastne znamená, že tých, hej, že, že, že koľko je to, že, sto, že stovky hodín e, ročne vlastne sú odrazu kvalitnejšie pre teba, tým, že máš vlastne viac miesta. Uh -huh. ako, ako vieš, vieš, na čo rážam, hej? Že proste niečo, čo hej, tak hej. Intenzívne, že intenzívne používaš, tak chceš mať ten zážitok čo najlepší. Uh -huh. Ale nechajme asi to, musím si to ešte uložiť v hlave, že čo vlastne chcem. Ja tak teraz rozmýšľam, že či teda pôjdem do, do druhého týmu, najbližšie s mobilom. 15 to určite nebude, ak pôjdem, teda sa rozhodnem prestúpiť do týmu Apple. Ale asi ten, to také akože kvázi staršie zariadenie, hej? Že ja by som sa vôbec nebal aj do second handu ísť. Hoci, a napríklad, keď chceš nové, tak tiež je veľa e-shopov tých nea, nie, že neautorizovaných, že, nie, že ideš proste do klasickej Apple predajne v, v, nákupnom centre alebo tak, je hey, autorizované, ale proste normálne e-shopy na internete častokrát to držia nejaký čas alebo to kúpia povedzme z okolitých krajín um, a to keď tam mali akciu a podobne, že majú rôzne spôsoby ako tú cenu stláčať. Pri nových modeloch to veľmi ne, nejde, ale povedzme, keď chceš troj, štvorročný iPhone, ktoré síce Apple oficiálne už nepredáva, povedzme, štvorročný, ale v slovenskej šopy ich bežne majú naskladnených ešte kopec. Ano. A tam už sa vieš dostať aj pri novom kuse zabalenom na veľmi zaujímavé ceny. No, dobre, a je nejaké pravidlo, lebo niekde som čítal, že, že sú určité obdobia, kedy sa oplatí kupovať z druhej ruky nejaký a že taký že starší model, treba ročne starý že teraz je čas kupovať trebárs 14-ku, alebo nie je tam nejaké pravidlo? To hlavne platí, pokiaľ chceš nový, nový model, pretože Apple vždycky uh -huh. predstavuje nové iPhony v septembri. Uh -huh. Takže keď chceš najnovší, tak akože je hlúpost kupovať si nový iPhone. Keď si kupuješ najnovší, tak je hlúpost kúpiť si ho povedzme, že v júni, hej, lebo budeš mať najnovší iPhone dva mesiace. Aj. Ale keď si kupuješ nejaký trojštvoročný model, tak ti toto môže byť v zásade úplne jedno. Aha, Takže. Okay. Je malá šanca, že keď predstavia ten nový, tak aj tie staršie sa nejako posunú, ale pri týchto najstarších, tam, tam by som toto vôbec nezohľadňoval, pretože tam naozaj závisí skôr od toho, že ako, ako sa im podarilo tým predávajúcim zohnať vlastne ten, ten starší model Jasne. a akú veľkú zľavu ti tam vedia dať. A teraz a ešte rýchla otázka, no. o, že, aby to nebola celá epizóda o iphone ešte posledná. Ako, alebo teda respektíve, kde mám tu najvyč, lebo rozprávali sme sa bez toho, aby sme robili nejakú reklamu, či už negatívnu alebo pozitívnu, tak kde sa oplatí kúpiť iPhone? Že ako mám záruku, čo najkvalitnejšie kúpi? Klasické e-shopy nemyslím teraz, ale keď sa bavíme o nejakých tých repasovaných. Takto, čiže dáva ti zmysel kúpiť repasovaný iPhone, a že ideme sa baviť o tých, lebo ja som hovoril, že aj, aj kvázi som hovoril aj o tých neoficiálnych e-shopoch, ktoré majú na sklade lacné kusy, ale nové. Mm -hmm. Akože či... aj to som myslel, ale e, celkovo, že teraz keď si to dáme celý ten balík, hej, že, že mám tu repasované, sú tu, sú tu nejaké nové, sú tu možno nejaké použité, tak ktoré by som mal... Akože... Áno, áno, že v podstate ten balík tvoria asi 4 zložky, že sú, sú ofi, je oficiálny Apple Store, respektíve autorizované predajne, potom sú obyčajné e shopy, ktoré to majú na sklade, nové, potom sú repasované, ale stále ešte firmy, ktoré sa tomu repasovaniu profesionálne venujú a potom sú normálne, že bazárové záležitosti, kde to kúpiš od konkrétneho človeka. Čiže ja môžem povedať, že čo, si ja, čo, čo ja preferujem a čo preferuješ ty daj. Nemyslím hej. si, že to je proste definitívne. Ako... Ja napríklad ne, nekupujem priamo od bazárové, od konkrétnych ľudí, toto moc nemám rád. Považujem to za, akože pre mňa osobne je to také, že dá sa tam niečo ušetriť, ale zároveň je to risk a mne sa veľmi nechce do toho risku ísť. Mm -hmm. Aj keď, keď sa ti to vydarí, asi je to najlepší deal. Čiže ja, ja mám to, skúsenosti s tými e-shopmi, venujúcimi sa repasu. A tá mm -hmm. skúsenosť je veľmi, veľmi pozitívna. Oni to tam rozoberú, oni to vyčistia vnútri. Ak si doplatíš pár eur, tak ti dajú ešte aj novú baterku dokonca, aby si mal 100% kapacitu. Kúpil som si takýto jeden vlastne do rodiny. A keď prišiel, tak ešte aj bol v takej krabici, ktorá sa podobala na tú novú iphone krabicu. A naozaj som... akože. Možno z lupou by som tam našiel nejaké škrabance, ale... Jasne. A dokonca ani, povedzme, konektor alebo reproduktor nemal v sebe taký ten prach naviatý. vieš, čo máš, ako keď nejaký čas používaš telefón. Aj no toto jasne. bolo ešte vyčistené. Mm -hmm že do tohto by som úplne v pohode išiel a takisto aj do tých e-shopov by som išiel, ktoré nie sú autorizované. Tam v zásade nie je nejaká, nejaké riziko alebo tak. Pokiaľ... Ja nepotrebujem nejakú pečiatku, že toto je autorizovaný hej. Nie, nie. tam skôr je pridaná hodnota v tých autorizovaných, že oni ti napríklad dajú nejakú rozšírenú záruku. Viem, že niektoré robili, možno to aj robia, neviem, ak je to aktuálne, že, že povedzme si mohol mať za nejaký príplatok alebo aj dva roky. Takú záruku, ktorá sa vzťahovala povedzme aj na rozbitie displeja, že ti proste vymenili kus za kus a tým pádom ja. si sa nemusel strachovať o to, že, sú takéto nejaké benefity navyše, ale ten samotný kus je úplne plnohodnotný a ničomu to nevadí, keď si, keď si, to kúpiš od kohokoľvek a takisto keď Apple, dajme tomu, má nejakú kauzu, že povedzme, nájde sa tam nejaká výrobná chyba a teraz oni to nejak kompenzujú, tak každý majiteľ sa môže o to uchádzať bez ohľadu na to, kde to kupoval. Á, ah, jasno. OK, tak aby to teda nebola Apple epizóda, ďakujem za, za one, za rady. Uvidím, zvážim to a Možno ešte nakoniec ti poviem, že nakoniec som sa pre Android tak. a sklamem ťa úplne. No a ty si hovoril, že si bol na nejakom filme, opäť za sebe zo mňa, klasika. Však si nechcel ísť, či nevolal som ťa? <laughs> Ne, nebol to by je, to je taká tvoja výhovorka, že, že nechcel som ísť, už automaticky, ak, tak sa spolahneš na to, že ja si to nepamätám. Nie, to, ale tak to bolo v útorok večera, ty vtedy nikdy nechceš chodiť. No, je to pravda. Áno, že že rodinné povinnosti so psíkom. Hole, bečo. Bol to film Tvorca, my sme, neviem, či sme to minule avizovali už alebo nie. Čiže film sa volá Tvorca, je to sci-fičko, plnohodnotné, nefalšované, hard sci Režiroval to Gareth Edwards. Je to ten uh, chlapík, ktorý režiroval Star Wars Rogue One hmm. pre Disneyho. Toto ma najviac baví a ja viem, že, že to je také jednoduchšie vždy povedať, že, že je to film od režiséra tohto a tohto filmu. Prečo on skorej si pamätáš samotný film ako režisera? Ale mi to vždy príde vtipné. No a keď v tomto to prípade veci. obzvlášť, lebo Rogue One bolo veľmi, veľmi dobre hodnotené Star Wars a podľa mňa je to jedno z stop tých posledných uh, Star Wars, ktoré vznikli už pod Disney. Takže ako t v, tom, v tom jeho prípade, to je ešte obzvlášť výhoda, okay. uh, ale že sa režiroval aj vlastne iné veci. Godzillu, nejaké ďalšie Star Warsovské záležitosti. No ale teda toto bol jeho veľký projekt, dostal na to dos no, relatívne veľký rozpočet, cez 80 miliónov. asi nie je to mega rozpočet, ale asi nie je to ani zanedbateľná vec. A hrá tam John David Washington, čiže a syn Denzela Washingtona, ten, čo hral v Tenete. Áno. Čiže Christopher Nolan mu ho prepožičal. <laughs> <laughs> mu hudbu robil Hans Zimmer. Klasika. Klasika a zároveň opäť ďalšie jeho brutálne, brutálne veľdielo. No a teda Edward sa priamo nechal počuť, robil to teda už nejaký ten piatok, ten film robil od nejakého 2019. a priamo povedal, že sa inšpiroval Klasikami ako Apocalypse Now, neviem ak poznáš, to je taký, taký klasický film, kde taký chlapík vlastne v, cez Vietnamsku, na, vo, počas vietnamskej vojny vlastne sa ide takou, takou nejakou svojou osobnou cestou z nejakého osobného prerodu, až mu úplne začne šíbať. Blade Runner, pôvodný, ďalšia inšpirácia. Akira, predpokladám, že si videl veľakrát. Ty sa ma pýtal na ten prvý, nepoznám, jedine Blade Runner mi niečo hovorí. No Blade Runner je vlastne cyberpunkový, to je taký kultový film, to čo sme vlastne minulý týždeň spomínali asi miliónkrát, keď sme hovorili o tom českom sci-fi. Akira je veľmi kultové japonské anime z 88. také sci-fi, alebo taký tiež cyberpunk. E.T., je taktiež inšpiráciou, čo je zaujímavé. Dokonca Rain Man to uvádza ako svoju inšpiráciu, ten s Tomom Cruiseom a Dustinom Hoffmanom. No a toto, akože dáva ďalšie, ale toto sú také... Čiže predstav Jake, si, Aj Jake Hoffman tam je, aj Dustin Hoffman mi píše. Áno. No a predstav zaujímavé. si vlastne mix týchto filmov a v zásade máš celkom dobrú predstavu, že čo bolo jeho cieľom. Len tak úplne v skratke, je to akže, klasický príbeh o tom, ako, ako ľudia sú vo vojne s umelou inteligenciou. V klasickej vojne, hej, že, že, že tá umelá inteligencia to také takí akože vojačíkovia, takí robotkovia, ktorí sa tam akože strieľajú s tými ľuďmi. No a je tam teda hlavný hrdina, on pôvodne je ako, ako vojak, potom sa má nejaké zlé skúsenosti, tak potom už je taký, že bývalý vojak, no a oni ho potom naverbujú, že teda ešte potrebujú poriešiť jednu vec, lebo tá umelá inteligencia si vytvorila taký, taký nejaký, takú technológiu alebo niečo, ktorou dokážu zničiť vlastne tie technológie ľudí, ktorí si zase ľudia vyvinuli, aby porazili, ako ľudia majú poslednú šancu poraziť tú umelú inteligenciu takým svojim takým strojom vlastne, ktorý si na to vyrobili a tá umelá inteligencia si zase urobila svoj stroj, ktorý akože, to môže dať dole a tým pádom vlastne tú poslednú šancu ľudí úplne zarezať a on teda má sa tam do toho zapojiť, aby sa to podarilo vlastne zničiť. No a ako sa on dostane do... Ono to není, že umelá inteligencia proti ľuďom, to je umelá inteligencia a ľudia. To, lebo tí ľudia, akože niektorí začali vlastne spolupracovať s tou umelou inteligenciou proti čisto ľuďom. Hej? No a on je na tej strane čisto ľudí a potom sa vlastne zamotá do tej situácie tých ľudí s umelou inteligenciou a najskôr teda aj proti ním, ale potom ich začne spoznávať a to už je ten odkaz na ten Apocalypse Now, lebo postupne sa dostáva cez rôzne nejaké lokality v rámci sveta, cestuje aj po tom, po tom svete vlastne tej alebo po tom svete, kde sú tí ľudia s umelou inteligenciou, ako tam spolu žijú a tak a zistuje, že vlastne to není úplne také jednofarebné, ako to on vnímal a tam už nastáva ten jeho preroda, to je ten odkaz na to Apocalypse Now napríklad čo tiež je vlastne film, kde sú Američania, alebo tuto tí, tí čisto ľudia sú v zásade, že Američania a tí ľudia zmiešaní s umelou inteligenciou sú Aziati. Hej, že takto je to rozdelené, že Ázia je na jednej strane. A tak. No a on tam vlastne potom zažíva ten, to azijské prostredie, tú kultúru, tie, je jednak tie je veľkomesta, a potom tú azijskú prírodu, nejakú činsk, nejakú či, nejaké, či, nejaké čínske také, tak pralesy a takéto veci, alebo neviem, či čínske, vietnamské, alebo aké. No a, ale, ale teda zamixované ešte s tými robotmi. Čiže toto je ten dej, a teraz, že pozitíva a negatíva. A pozitíva sú presne toto to, to prostredie, že ako je to proste celé stvárne, že predstav si takú tvrde umeleckú kameru, Hans, Hansou Cimerov soundtrack, mm -hmm. také veľmi filozofický vlastne nejaké posolstvo alebo ne, ne, nejaký náboj toho celého a on tam teraz chodí po tých, po tých džungliach a po tých, predstav si taký, že Vietnam, ale s robotmi. A potom chodí vlastne potom po tých mestách, z tých, tých high-tech azijských nejakých metropolách. Zase si, potom sa si predstavil presne Blade Runnera, alebo ten minulotýžňový český film. A zase plné robotov. A teraz on tam ide s tým, že to sú všetko tie jeho nepriatelia a postupne zistuje, že oni vlastne, ako tam fungujú tí ľudia s tou inteligenciou, že to není len tak, ako mu Američania doma hovorili, ale ale vlastne, že to má aj nejaký iný rozmer, ktorý on musel vlastne na, na vlastnej koži spoznať. A postupne sa teda ako človek mení a začne chápať tam nejaké hlbšie súvislosti toho celého a robiť si svoj názor a zistí, že všetko je možno nakoniec inak. A celé je to také veľmi umelecky stvárnené, že to nie je len taký nejaký obyčajný akčný film alebo tak, ale že je to skôr tak... Ako napríklad Ad Astra bola do, istej miery niečo na ten spôsob. Ak niekto videl s Bredom Pitom, tiež sme to tu rozoberali pred časom. Že skôr je tam ten pokus o to, aby to bolo aby to bol vizuálny nejaký taký zážitok, aby to bol hudobný zážitok a potom aby to bol taký filozofický zážitok a do toho, je, do toho sú potom aj nejaké áno, akčné scény a tak. Čiže toto je ako keby tá pozitívna stránka. Negatívna možno je tá, že ten koncept je dosť prežitý, keď si nezoberieme tú formu, ale zoberieme si tú zápletku. Že, že predstava, že ľudia bojujú proti umelej inteligencii formou, že tá umelá inteligencia sú vlastne takí normálni humanoidní roboti a teraz máš ľudí plus umelá inteligencia, že máš tam 5 robotov, 5 ľudí a každý má samopál a strielajú proti vlastne čisto ľuďom na bačnej strane, ktorí majú zase svoje samopaly. <laughs> v 80 rokoch by to ako celkom ešte išlo, ale dnes už si nikto takto nepredstavuje, že by nejaký konflikt s umelou inteligenciou mohol vyzerať. A Musíš, musíš sa dosť na to tak nejak psychicky na, nastaviť, že dobre, nebudem toto riešiť a budem si len užívať ten formát toho celého, aby, aby ti to nevadilo, aby si bol s tým v pohode. Napríklad si o to medzi svojimi inšpiráciami neuvádza, ale ja robot s Willom Smyslom bolo v podstate, že skoro presne toto, ale oveľa tuctovejšie a také zábavnejšie a menej, menej vážne, menej, menej filozoficky nabité. A toto je také vážne. Hej. A toto je také vážne, ale proste tá istá myšlienka, že, že sú proste medzi ľuďmi nejakí roboti a teraz oni niečo robia a tak. No to už vtedy bolo také, že na uváženie, že, že, lebo však aj ja robot vlastne vychádza z Asimovej zbierky, ktorá je z 1950. Hej? Čiže v, že vtedy si ľudia mohli predstavať, že budú roboty behať medzi ľuďmi. Alebo Animatrix, Animatrix, neviem, či si videl. Či si to mm. zachytil. Vlastne keď vyšiel prvý Matrix, tak potom počasie vyšiel taká, taká animovaná séria, že Animatrix. Animatrix, to je perfektné. A tam boli bol niekoľko príbehov a ono to rozširovalo to univerzum Matrixu. Jeden z nich bol aj, vlastne dva boli z nich, že Nová renesancia a bolo to o tom, že ako vlastne, čo predchádzalo tej vojne s robotmi, čo bola v Matrixe. A predchádzalo tomu to, podľa nich, že presne, že, že ľudia využívali roboty akože na na nejaké, nejaké jednoduchšie úlohy a tie roboty boli čoraz sofistikovanejšie a boli v istej fáze už boli roboty také humanoidné, ktoré behali medzi ľuďmi, ale staré to boli vlastne tí ľudskí otroci a bola tam akoby vytvorená taká paralela medzi tými starými otrokmi, hej, ako napríklad v USA, keď mali tých afrických otrokov a nemali žiadne ľudské práva, museli len slúžiť a tak. A teraz, že tí roboti, hej, že tiež žijú medzi ľuďmi a tiež nemajú ľudské práva, tiež len slúžia a ľudia sa k ním škaredo správajú a potom oni si začnú uvedomovať, že ak je to nespravodlivé a začnú bojovať za svoje práva. Tak to bolo v podstate v robot, bolo to v tomto Animetrixe a vlastne je to túto. No len, takže mm -hmm. <laughs> to je taký, taký dosť. Ako pre niekoho, kto sa nad tým zamyslí, do dôsledku je to taký dosť naivný koncept. A preto aj tento film sa neobráni takémuto nejakému naivnému posudzovaniu potom. Čiže toto je trošku škoda, že, že ako keby nešli tam odvážnejšie, čo sa týka do, do takýchto nejakých konceptov. Ak by to vyšlo v 80 rokoch a, a ak by to bolo anime, <laughs> tak je to, že v každej učebnici z CIFI je to, že prvá kapitola... <laughs> Keby to vyšlo v 90. rokoch, stále by to malo ešte veľa fanúšikov, ale akože, dnes mi to už úplne nezapadne do toho, ako sa na tieto témy pozeráme. Čiže to je ako keby mínus a celkové hodnotenie, ale napriek tomu je veľmi slušné, lebo je to, je to proste nové sci-fi, není to žiadna komiksovka, není to žiadne 45. Star Wars alebo Star Trek. Je to nový dej, nový príbeh, ktorý proste alebo ktorý bol režisérovi schválený a on sa do toho pustil. Čiže toto sa už dnes až tak často nerobí, že dostane niekto veľký rozpočet na Ačkový film, ktorý na nič nejaké osvečené nenadvezuje. A je to teda scifičko. Takže už len preto takýchto veci by malo vychádzať čoraz viac, to sme tuším dali do nadpisu mojho, mojej prvej recenzie, čo som prežive písal, to bol nový Blade Runner a da, v nadpise sme mali, že takýchto sci-fi potrebujeme viac mm. a toto by som len zopakoval, že presne takéto veci treba viac točiť, aby tento žáner sa ďalej rozvíjal. Každopádne je to minimálne sci-fi roka, ak nie posledných rokov, treba to vidieť určite na to, chodte, chodte na to do kina a... Pokojne aj viackrát. No dobre, no tak po takejto vyčerpávajúcej audiorecenzii môžeme aj čakať nejakú textovú, či to asi nie, že? Myslím, že nie. Nie, nerobíme teraz Ale tak to, to stačí to, v tom prípade takto. Môžete si to prepísať. <laughs> A vy, ak náhodou chcete ďalej počúvať, tak určite si vypočujte tohto týždňový share. Nahral som to spoločne s kolegom Filipom Maxom na tému nejakých takých zásadných noviniek v oblasti mobilných operátorov. Kto zdražuje, kto mení majiteľa a kedy teda sa rozširuje 5G, prípadne ruší 3G. -čko. Takže určite si to vypočujte v tomto podcastovom feede a na ktorý nám určite zahnechajte aj odber, aby ste nezmeškali žiadnu novú časť či už tohto Share Talks, prípadne klasického share, ktorý som spomínal alebo aj slenčnej zostavy. Díky. Ak nám chcete niečo odkázať, napíšte nám na podcasty-zavinač-ziveska všetky e-maily čítame a občas niektorí spomenieme aj potom v nahrávaní. A to by malo byť už naozaj všetko z tohto týždňového Share Talks Ďakujeme za vypočutie až sem. Zdraví vás Lukáš a Maroš a počujeme sa opäť o týždeň. Čaute.